Vítam všetkých pri ďalšom videu z Horizon Zero Dawn. Pokračujeme o vyšetrovaní toho prepadu Randovej sestry, Erzy a jej ľudí. No a stopy toho vozíka nás zaviedli sem do týchto starých ruín, ktoré vyzerajú byť opustené. Ale ako to vidieť, tak nie sú. These guys aren't shadow. Toto nie sú šedokáže. They're from my tribe, the Oseram. Ty sú z môjho ľudu, Oseram. Is this how your people usually greet each other? No, takto sa navzájom vítajú tvoji ľudia? Ťažko povedať. Nepoznáme ich zvyky. Takže koľko ich tu ešte máme? 1, 2, 3. No tam je nejaké zariadenie, čo vydáva nejaký signál na frekvencii určitej. Uh-oh, čo sa deje? Ja neviem. No, niekto zavolal stroje? Aha, takže to tým zariadením ich prilákali. Paráda. Nejde po mne. Akože sú tam skovaní v tej tráve? Nemohol ani len tušiť. Ja odchádzam. Eren, to zvládneš aj sám. Hovorí, že múdrejší ustúpi. No, vyplatilo sa. Jeden by tu mal byť. Tak kde je, čo zdrhol? Haha, tam stojí, myslím si, že ho som na ňu zabudol. Zamrazený, ale skáče, aké mu nič nebolo. Oseram, žiadny Shadow Carja. Vyzerá to tak, že som sa mýlil. Prosím, použiť ten svoj druhý pohľad a zistiť, čo sa tu stalo. No dobre. Hneď idem na to. Takže, čo tu máme? Nejaké zbranie. Nejaké skaly. Looks like you could mount some equipment. Nejakú trojnožku, nejaký podstavec. So much blood. Krv. What are those leather straps? Nejaké kusy látky, alebo čo to bolo? Respektíve kože. There's no blood on them. No, žiadna krv na tých zbraniach, čiže Erziny muži nebojovali. Something hit these stones. Niečo udelilo do toho kameňa. Niečo, čo sme ešte nevideli. No, tu zomrelo veľa ľudí. Hotový masaker. No, to je nejaká trojnožka, nejaký postavec. Tam musel byť niečo postavené na tom. Zatiaľ nevieme čo, ale...
armor straps. Na brene je nejaké kusy rozrezané nožom a krv na kameni. This is Ursus. No, toto je Erzina helma. Myslel som si, že zomrela tam dole, ale ona musela byť tu. Čo sú to za triky? A na čo? Feels like it's just a torture me. I have a theory. Mám nejakú teóriu, ale chce to trošku predstavivosti. So far your theories are teórie sú lepšie ako fakty iných ľudí. OK, takže myslím, že prepadli Erzu a jej ľudí tu nás nejakou novou zbraňou, ktorá bola namontovaná tam na tom podstavci, ktorá vysiela nejaké vlny. A tie rozbili tu na ten kameň a paralizovala jej ľudí. Pozri na tie zbrane, není na nich žiadna krv, oni nebojovali. Takže najprv ich paralizovali, potom ich zabili a odviezli. Je tu ešte niečo? Pozri sem, nejaký krvavý kameň. Ja s tým rozbili Erze tvár. Alebo niekomu inému. These leather straps have been cut. Tie kuse kože, ktoré sú tu rozrezané, niekto dal dole z nej armor. To nemôže byť pravda, jej telo stále leží v meridiane, videl som ho. Povedal si, že bola na nespoznanie. Možno vymenili tela, iné telo dali do jej armoru a znetvorili ho, aby sa nedalo poznať. Vráť sa do meridianu. Prehľadaj to telo ešte raz. Ak to je Erza, tak som sa mýlila. Ale ak mám pravdu, tak moja sestra ešte stále žije. Už aj idem. Stretneme sa tam. Fajn, tak sa nám to zamotáva nejak. Keby niekto nafingoval Erzinu smrť a potom ju uniesol, ale kto a na čo? No, to je také zaujímavé na blízku. No, tam máme nejakú pečinku, nejakú vyhliadku. Niekto prepadol. Moment, kde je tá kvetina? Ja už ho mám? Aha, dobre. Ja už ju mám. Ľubí vtáci. Pokoj je. Minimálne traja. Človek nemá pokoj ani pri zbere kvetov.
No, toto už je neopraviteľný. To baví. Kde je tá vyhliadka? Tu je ona predo mnou, ale tam už nevidím. A to bude až hore na tej skale. Z tejto strany tam asi nepôjde vylezť. Môžeme ísť pod tom žonom, pod tom lane. Kedy? To isté, čo teraz. Nakonec tu mali balóny. No fajn. Už tu máme. Mali sa vrátiť do toho meridiánu. Keď už sme v Meridiáne, nebolo by odvesť si navštíviť Hunter's Lodge, nejakú loveckú ložu, ktorá tu je pre tých lepších ľudí, fajnovejších, ako sme my napríklad. No. Potrebuješ vyhrať 3 slnka na Hunting Grounds, keď chceš ísť sem. Mám také. Our members adventure and live on in legend. Am I a member now? Som už teraz člen? Nie, nie si. Junior members are called thrushes. Juniori sa volajú thrush. You need a senior member called a hawk to sponsor. Potrebuješ nejakého senior membera, ktorý sa volá hawk. Yes, but a hawk can only sponsor one. A ten ťa môže sponzorovať. And I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Kde mám začať? Upstairs. Present yourself to the Sunhawk Assis. Poď sa predstaviť našemu vedúcemu, Assisovi. I hope it's worth it. Našemu vodcovi, ktorý ťa tu uvedie, ale...
Nebudeš to mať asi jednoduché. No fajn. Tu sa popíja pri bare, ale viete aj mne. Asi nie. Excuse us. The machine rider graces us with her presence. You're Enora. Ty si Enora, pravda, nejaký bojovník. Z divočskej zeme. Do svätej zeme, áno. Tell me. Do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing right now. Stinking up our lodge, pestering your betters. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. Legan mi povedal, aby som sa s tebou stretla, keď chcem byť členom. Chance of you becoming a member. Nemáš ani šancu byť členom. Ty si iba divoch. Savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge. While I am teraz vypadni. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me. Is there a hawk who's free to sponsor me? Ktorý by ma mohol sponzorovať? Talana je voľná. Trash bude sponzorovať Trash. Teraz už vypadni. Now get out of my sight. OK, takže pán vedúci Asis, kapánek namyslený a považuje Elo iba za nejakého takého divocha zo vzdialenej zeme, ktorý by tu na nemal čo hľadať absolútne. Čo im to tu visí? To je Thunder Joe. Paráda. No a zhruba to je taký postup, že človek keď sem príde, tak je najprv len taký ako junior člen, ktorý sa volá Trash. A potrebuje Hawka, čo je senior member a ten ho môže sponzorovať. Každý Hawk môže mať iba jedného Trasha pod sebou. A zrovna Talana, ktorá táto je momentálne voľná, takže by nás mohla sponzorovať. Asis mi povedal, že si Hawk bez sponzoringu momentálne. It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. Yes, it's not yes, okay. Není práve špeciálny deň. Čo sa stalo dneska? What happened today? One of our own just died fighting Red Maw. Jeden z našich zomrel práve pri boji s Red Mavom. Je to najnebezpečnejší Thunder Joe. Ten trhá ľudí, skaly, všetko na kusy. A je to čas lovu, nedá sa s tým nič robiť. Is there any actual hunting in this lodge? Sa tu aj loví v tejto loži, alebo sa tu len keca? Samozrejme, my bojujeme so strojmi a prinášame troféje Asisovi. Čo je to ten Asis zač? Je to líder, Sunhawk. Najvyšší rank. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down two Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. That's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes a Sunhawk. How does one become a hawk? Ako sa stane zo mňa hawk? Dies? Keď hawk zomrie, tak Trash je povýšený na jeho miesto. No paráda. Who is this? Kto je to ten chlap pri dverách? Ten Legan. Legan? He's a Legan hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. Ale on už nebojuje. On podporuje našu ložu inými spôsobmi. Takže, ako máme začať? I'm ready to hunt, so tell me. Som pripravená loviť. Tak mi len povedz, čo mám robiť. You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill three sawtooths, two ravagers, and a stalker. Deliver their trophies directly to Assis. A jedného stalkera. Priniesť trofeje priamo Assisovi. Tomu zavrie hubu. Budeš ma sponzorovať? No, hádam, hej. Zrovna teraz, keď som zabil dvoch ravagerov, teď tam, hen tam vonku, tak už som mohol mať dve trofeje. No, paráda. Dobre, ešte tu máme nejaký questík. By the sun!
King of Blood's edict really is taking effect. Never thought I'd see it. Nemyslel, že sem nejaká Nora príde. So, you have marks for me? Máš nejaké marky pre mňa? Čo ty myslíš? Z Hunting Grounds. Ó, ty si tu nová. Samozrejme, že som tu nová. Aké marky? What do you want with my marks? You hunters and your badges. I'm not going to take them. Oznaky. I'm going to give you a weapon that sets you apart. Zatídam za nie zbranie. I thought that'd get your attention. If you earn marks in all three trials at each of the five hunting grounds, come to me. Je tu 5 hunting grounds, a keď získaš tie marky, tak mi ich prinesieš. And one you'll love for all blazing suns. Ja ti dám za to 3 zbranie. What edict? King Avad insisted that the Hunter's Lodge had to welcome everyone. King Avad, teda kráľ Avad chcel, aby táto Hunter's Lodge bola otvorená pre každého. Captain of the Vanguard came in and delivered that news personally. You should have been there. It was glorious. But I figured they would sweep it under the rug and say no woman or outlander qualified. Yet here you are. Si členom? Me? No. Ja nie. Karja don't exactly encourage their daughters to run around hunting machines. But all the changes in Meridian have been good to me. I don't think the Oseram know how to sell to us Karja. The trader I worked for last couldn't sell flowers to a bee. He was too plain hammered, as they like to say. This is a much better job. I figure I'll be able to open my own shop sooner. Ja by nemusela tu napredávať. Dobre. Mám nejaké marky? What do I do with these marks? Asi mám málo, ne? Musím mať zo všetkých Hunting Grounds triálov. Show me what marks you've earned and we'll see if you qualify for one of these special weapons I have for you. Potom mi dá nejaké špeciálne zbranie. Once you have marks from all 15 trials, you'll be able to get the next 15 skúšok musím spraviť. Dobre, no. Aj tak si myslím, že tie zbranie z toho DLCčka na New Game Plus sú najlepšie, takže toto spravím iba kvôli tomu, by som mal hotový quest, ale myslím, že lepšie tie zbranie určite nebudú, ako mám. No. Ideme na to stretnutie do paláca. No one goes into the palace without an invitation. No, nikto nepríde do paláca bez pozvánky. Greetings, Aloy. Ja, vítaj, Aloy. Ja som známy ako Blameless Marat. Prosím, poď so mnou. Potrebuješ konzultanta nejakého. Čo ty myslíš? Kde je Erend? Je vnútri s kráľom. Nasleduj ma, prosím. Yes, and each has come to ask a favor of him. Unpleasant, but that's politics. Všetci títo ľudia idú k nemu na audienciu. The machine table with the curious eyes. Všetci budú naštvaní, keď ich predvedieme. Very intriguing. I'm not here to intrigue you. Too late. First the Oseram gets special treatment, and now outlanders from the Savitas are interested the Sun King having heard. Passed by some outlander woman? Unacceptable. I've been here. Ignore them. Nobles are like children who whine when they don't get a second helping of dessert. What's the Sun King like? The most important thing like is dôležitejšia vec je, aký není. Není, ako jeho otec bol. Aloy of the Nora. Aloy, Nora. She who sees the unseen. Vítaj. Welcome. It would seem you have done me a great service. Erend, tell her what Erend, you found. Erend, povedz, čo sme našli. I checked Ursa's tomb. Ešte som prezeral raz Erzu. Má asi pravdu, Aloy. Na jej tele chýba nejaká jazva, ktorú som jej urobil, keď sme boli mali a sme sa bili. Ak to telo nie je Erza, musí niekde byť. Nevieme, kto ju uniesol. Ja by som asi vedel.
nejaký derval, nejaký veliteľ, alebo... To nie je možné. Všetci vedia, že je mŕtvý. Žiadny iný Osram by takto nedokázal Erzu nalákať do nejakej pasce ako on. Pošleme nejakého agenta, aby to tam preskúmal u nich. A nemôžem poslať nejaké jednotky tam na hranice, pretože by to mohli považať za provokáciu. Erend, Murad. Nechajte ma s ňou, osamote. I hate to impose further after all you've done, but this is a matter of great importance to me. Toto je pre mňa veľce dôležitá vec. Ty a Erza. It sounds like Ursa means a lot. Vzá to, že Erza pre teba veľa znamenala. Bez jej stráži by sme neoslobodili Meridian a neukončili vládu môjho brutálneho otca. Ani neuzavreli mier medzi našimi národmi. Tak vidíš, že potrebujem ju naspäť pri mojom boku a rýchlo. Kto je to ten Derval? Kto je Derval exactly? To understand Derval. Aby si pochopil, ak to je Derval, tak musíš najprv pochopiť môjho otca. On sa považoval sám za slnečného boha. Jeho myseľ bola zlomená. Veril, že krvavé obete všetko vybavia. Bral obete zvlášť s Osiramom. Derval bojoval proti nemu. On vyrábal nejaké silné zbranie a pozbudzoval svoj ľud. Ale môj otec zajal jeho ženu a dceru a obetoval ich. Prečo by uniesol Erzu? On veril, že mu, že ho zradila. Pretože... A pridala zrejme k tomuto mladému kráľovi. Čiže on bojoval proti kráľovi a ona sa ku kráľovi pridala. Sice k mladému, nie k tomu starému, ale zrejme tomu Dervalovi to bolo jedno. No tak ja sa to ešte niečo opýtať o tomto kraji tuná, ale to by som akože moc teraz nerozvádzal tuná. To sú viac menej také politické otázky. Tvoj palác a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čas sa kráti. Viem, že kráľovia by nemali nikdy prosiť, ale vráť mi Erzu. A pomôž mi ju nájsť. No dobre, to by sme mali kráľa vybaveného. No, myslel som si, že Erza je mŕtva. Myslel som si, že aj Derval je mŕtvý. Dead doesn't seem to mean what it used to. Or maybe I'm just an ass. Whatever. All I know is that it's time to find my sister. Takže teraz čas nájsť moju sestru a odpačiť sa. Dúfam, že Maradov chlap nás tam privedie k nemu. Did Ursa ever tell you anything about Derval? Podala ti Erza všetko o Dervalovi? Boli sme pod jeho velením. Helped him recruit an army to take out the mad Sun King. Pomáhali sme mu rekrutovať armádu. Creepy with Ursa. Needless to say, she wasn't interested, but he wouldn't let it go. Not to mention the fact that we realized he wanted to murder every Karja, not just the bad ones. Long story short, he's a grazer. On by chcel zabiť každého Karju, nielen tých zlých. Avad seems committed to finding your sister. Yeah, those two got along. No, Avad aj Erza už boli spolu dlho. Niektorí ľudia tvrdia, že tam bolo niečo viac, ale... Okay, some bad images are forming in my head. Let's just focus on finding her.
and kicking Dervas. Musíme sa teraz uprieť na to, aby sme ju našli a nakopali Dervalovi zadok. I'd better go. Takže poďme. Stand me up in Pitchcliff, okay? Máme sa stretnúť v Pitchcliffe. Dervas nás potrebuje. Aj takže tento Marat poslal nejakého chlapíka do Pitchcliffu, čo vlastne osada Oseramov. A mal by tam aspoň niečo zistiť, predtým než tam prídeme. No. Takže to je niekde hore, na severe mám taký dojem. Ej, to až tu. A nemáme ani mapu objavenú ešte. Takže by bolo asi na čase si tam objaviť mapu konečne. My to máme najbližšie k tomuto lekovi tu na... Kto tam chodí? Čo je? Snajper, kultista. Čo tu robia kultisti? Something nearby is sending that signal. Sú spravili tábor. Presne okolo toho tolneka. Jak tu chodí. Myslím, že som ho netrafil, do toho dreva som trafil. Presne za tým stojí. Kekso. Presne za tým. Dobre, už nestojí. Už leží. Všetci majú pohotovosť. Budem musieť ísť len tam hore na to lešenie, keď chcem na ňu skočiť. Veči, keď je tu inak okolo. Takže to nebude až taká sranda. Zarez na chvíľu. Už sa to tu... ešte mi tu ešte aj stroj. Paráda. Neskoro. Neviem, či by som ho zabil inak. Môžem to vyskúšať. Nie, akurát určite. Kde je? Tu hádže po mne kamene alebo čo zeminu. Tam je. Za hranice svoje územia nejde, to je zaujímavé.
Čo je? Je už horí. Kde je? Kde zmizol? Je po ňom? Rýchlo. Bo nejaký mizerný stroj. Kde podarok? No to je ten v ťahu. Čo sú ďaleko ma až tak nezaujímavé, neviem či by oni boli schopní sem dobehnúť. Čo bolo? Hej, čo je explozívny šíp. Dobre. Tam ide hore, ale... Jaj, tam musím ísť poláne odhentať, ja... Haha! Je trošku komplikované, ale... Tam už ma čakajú všetci, tam aj nemôžem ísť. Pohotovosť. Koľko ich tam? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 až 10. Stoja a čakajú, no. Čo bude tá Aloy robiť? To je tu zase čo? Dobre, už sa okrúhnili. Ešte tu ešte uložím pre istotu, keď som tu. Closing in on the Tolnek. Tolnek, ja viem, že je tu Tolnek. A nejako na ňo. Thank you.
Nikto nič netuší zatiaľ. Dobre, vedúceho máme dole. Ďalší dole. No a tu máme ešte koruptora. Ten by mohol robiť problémy. Poviem strácu, ale... Ďaleko. Má veľký rozptýl tá zbraň. No dobre. Sa zabavili. Stihnúť vlak. Nemáme čas sa s vami tu zabávať, páni. Momentálne. To povyberáme. Naskupujeme. Hej, vlak tu pomeň strieľa. Na dosť veľkú diaľku, jen ten. No. Musím si počkať. Takže mali, mapka sa nám odkryla. Celá pravá strana. No a teraz kde do toho Pitchcliffu. No a sedne po svojich. Vyzerá. Presne opačne. Ďakujem.
Neviem, či sa z tejto dostanem s tým povozom. Som nemal radšej ísť peši. Spoň von. Tady to co neprejde. Okej. No, v noci sme toto video začínali a v noci asi aj skončíme, mám taký dojem. Lebo do Pitchcliffu je to ešte ďaleko. Nemám po ceste žiaden oný. Či vôbec idem dobre? Tu je nejaká cesta, tu je cesta. Jej, všade samé stroje. Tam by si človek pofarmil trochu, ale nie je na to čas. Prejdem. Ešte stále rovno, ale je to ešte ďaleko. No dobre, myslím, že sme tu. Na čase uložiť a skončiť. Budeme pokračovať na budúce. Ale, takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Tam už hľadám konečne. Nájdeme Erzu. No aj toho Dervala. Fajn, takže ďakujem za pozornosť a majte sa pekne. Bye bye.